potrebujem väčšiu izbu. Do stravy sa nedia hotovo. Lili, prestaň kričať, prosím ťa. Zabrániť sťahovaniu. Lili to vymyslela, ja som sa nechal úplne zmagoriť. Bude rovnaká výzva. Ty čo tu robíš? Jedeme na chalupu a ja som dostal dovolenou, tak som si chtěl tady odraziť penku. Z ginekologie? Ako dostať sa na chalupu? Normálne ti udeláme nemocným, žiadny problém. Doktor říkal, že bych chtěl být ešte týden doma. Napísa, dobre? My hádam, radšej pôjdeme a vy môžete oddychovať. Ide sa na chalupu! My máme super prázdniny! Úplne nové... Ložik, nemôžeš trošku stiahnuť brucho? Prázdniny už v stredu o 20.35 na Jojke.